dnešnej show. Prišiel nám host, ktorý nám niečo povie o autotuningu. Jakub Ben. Budem sa špecifikovať na optický tuning. Optický tuning je oblasťou tuningu, do akej sa púšťa často väčšina majiteľov automobilov. Jedná sa tu hlavne o vzhľad a dojem automobilov, akým pôsobí. V našom svete platí, že čo človek, to iný vkus. Tuning máte taký, aby sa páčil hlavne vám, až potom tým ostatným okolo vás. Na začiatku sa musíte hneď snažiť za každú cenu o to, aby každý z vášho auta odpadol. Ide o hlavný dojem. Dnes poznáme existuje veľké množstvo doplnkov, vďaka nim sa dá zmeniť vzhľad celého auta. Než začnete tuningovať svoje auto, pokúste sa získať čo najviac info o svojom aute a doplnkov, čo sa týka autotuningu a hlavne vizuálneho tuningu. Ak vás zaujíma, aký si diel, posúďte objektívne, či sa hodí na vaše auto a či je nutné ho ďalej meniť, aby daný diel plnil požadovaný efekt. Nepodľahnite hneď po púšeniu získateľa. Je vhodné si naštudovať takto už budované auto, alebo dohodnúť sa s obchodníkom na odskúšanie týchto dotyčných doplnkov. Na vašom automobile totižto nevždy musia tieto doplnky byť také, ako je nafotené v katalógu. Najlepšie je všímať si, ako doplnky používajú ostatní vodiči takýchto aut. Keď začnete nakupovať toho, čo vlastne chcete, môžete navštíviť aj tak autotuningové festivály alebo sa kontaktovať na kluby fanúšikov autotuningu. Isto nám dajú v danej oblasti mnoho a hlavne tie najcennejšie skúsenosti. Podľa možnosti si zvolte také časti a diely, aké budú lahodiť nielen vašim očom, ale aj očom policajtov. Čo vám na to poviete, pán vedúci? Čo som vám tu všetko povedal? Bolo to veľmi zaujímavé, som sa naučil a pokračujeme ďalší program. Tak hlasno. Zaslutuj tam počkať. Postupne sa získať si dole neviem. Trim! Piču.